Zdravím vás, kryptonestory, na mojom videu, na mojom kanáli CryptonVest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. Teda konkrétne je to livestream, čiže tí, čo pozeráte správy zo záznamu, tak úplný market je niekde inde a práve budeme mať neotvorený zajtrajší market skrz toho, že zajtra, alebo teda dneska, keď to pozeráte zo záznamu, tak v Amerike majú sviatok. Čiže o tom si porozprávame práve dnes. Čiže predsa len sa niečo dozvieme nového, ale bude to taký skôr ten chill stream skrz toho, že príliš veľa toho sa nedieje na markete a tým pádom, že zajtra sa nebude otvárať tradičný market, tak možno tu budeme mať ešte zaspávaciu sezónu, dokonca ešte aj zajtra. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne všetkým, ktorí ste prišli. Mám taký pocit, že viacero ľudí mi aj napísalo, že si užíva dovolenku, čiže kvôli tomu je taká menšia sledovanosť, ale aj tak si myslím, že je to aj kvôli tomu, že tu máme nejaký ten brum brum market. Dobre, poďme teda rovno na market, čo sa nám deje na markete. Market cap nám sedí na hodnote 906 miliard dolárov. Chceli by sme, aby to bolo biliónov, ale nie je to, je to iba miliard. BTC dominancia 40,5%. Čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak to je Theta Fuel, ARV, AMP. A čo sa týka tradingu, tak dneska je celkovo zaujímavé tradovať. Také menšie pohyby, rýchlejšie pohyby, raz, dva, také tie take profity, ak nemáte nastavený príliš veľký take profit, čiže myslím si, že celkovo je to dnes veľmi zaujímavé. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je NEM, KuCoin a Terra Classic USD. Normálne som rozmýšľal, že či sa to oplatí tradovať alebo nie, ešte som to nikdy neskúšal, dajte mi vedieť, že či vôbec sa to dá a že či to vôbec funguje. Tencent, Basic Attention Token, Polygon, Káva a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, Bitcoin zatiaľ veľmi pozitívne drží tú hodnotu tej 18 800, čiže zatiaľ je pribitý ako klinec. Vidno, že príliš veľa vecí sa tam teda neudialo, zatiaľ teda ani bíci, ani medvede, žiadna dominancia, žiadna výraznosť na markete. Ani medvede dokonca to nevedia sťahovať, čiže uvidíme, musíme si, mám taký pocit, že počkať na otvorenie tradičného marketu alebo teda akciového marketu a možno sa to nejako pohne. Ak by sme sa náhodou odrazili práve od tejto danej hodnoty, určite sledujte zhruba tú hodnotu 20 000 až 20 300 dolárov, tam je tá 12 hodinovka, aby ste zbytočne nevchádzali na týchto daných leveloch do longu. Určite si to skontrolovať aj s menším timeframeom alebo s menšími timeframe, napríklad so 4 hodinovkou a takisto aj s 45 minútovkou. Na 45 minútovke sme videli obrovské odmietanie, čiže tieto dve hodnoty by mali fungovať celkovo dobre a to je hodnota 19 700 dolárov až 19 750 dolárov. Dobre, ako som hovoril, musíme si asi teda počkať na otvorenie SAP 500. SAP 500 zatiaľ teda vyzerá ako predtým, než otvorí. Ono nevyzerá úplne najideálnejšie, hej, stále je veľmi negatívne, vytvorilo si nové low, nevie si vytvoriť nový high. Uvidíme, že čo prakticky priniesie utorňajšie otvorenie, keďže keď si pozriete trading hours, tak do otvorenia alebo do zazvonenia zvonca ostáva ešte 42 hodín. Určite vám odporúčam sledovať aj túto danú stránku tradinghours.com. Viacerí ľudia ste ma na to upozornili, aj keď som na to prišiel trošička sám a potom ste začali viacerí písať, že je sviatok v Amerike. Ja som si myslel, že sviatok v Amerike je v útorok a že bude pondelok otvorený, ale nie, je to štvrtok, majú tam deň nezávislosti, celkovo obrovský sviatok, čiže útorok by sa to všetko malo otvárať a následne v stredu bude Federal Open Market Minutes, kedy budú prakticky rozprávať, že ako vyzerá situácia v Amerike a ako som tweetoval na mojom Twitteri, no nevyzerá to úplne najideálnejšie, čo sa týka Ameriky, takisto ani čo sa týka Európy. Dobre, Bitcoin má obrovskú, ale že obrovskú koreláciu alebo teda opačnú koreláciu s dolárovým indexom prakticky, je to na 17-mesačnom high, čo je obrovský problém, keďže tá korelácia je inverzná, čiže ona robí presne, alebo teda dolárový index, keď stúpa, Bitcoin robí presne opačnú vec a takisto aj S&P 500, čiže jednoznačne vidíme, že Bitcoin, S&P 500 a takisto aj Nasdaq robia presne opačnú vec, čo sa týka dolárového indexu. Ja som dával aj post ohľadom dolárového indexu od Petra Brenda a ten prakticky na to poukazoval, že dolárový index je obrovský a fakt, že je silný. Celkovo zajtra mám taký pocit, že dolárový index by mal byť otvorený alebo že by market mal byť otvorený, ale nie som si plne tým istý, čiže zajtra si to určite odsledovať, keďže práve tento market sa otvára trošička ináč, sa mi zdá, ako S&P 500. Čiže zatiaľ teda tam príliš veľmi nie je o čom, hej, ten dolárový index je extrémne pozitívny, čo bude nie príliš extrémne pozitívna vec práve pre Bitcoin.
Čiže na Bitcoine sa nič nemení. Jediná vec, čo sa zmenila na Bitcoine, je, že tu budeme mať ukončenie týždennej sviečky. Ostáva ešte 4 hodiny 50 minút na to, aby sme zatvorili túto týždennú sviečku, a ak chceme nejaké pozitívne zatvorenie, tak proste, alebo keď sa chceme na to pozerať pozitívne, tak to zatvorenie musí byť nad hodnotou 22 500 dolárov, čiže za tie 4 hodinky 49 minút, čo bude zatvárať týždenná sviečka, má Bitcoin ešte kopec práce pred sebou, kopec rezistencií na menších timeframoch, a myslím si, že je to skôr také nereálnejšie ako reálne na weekly chart. Sa nám príliš veľa toho teda nezmenilo. Stochastic RSI tu na chce mať nejaké otočenie, ale je tu nejaký náznak otočenia, ale zatiaľ teda nič signifikantné. ADX je stále veľmi katastrofálny, čiže to možné vyklesanie možno bude aj ďalej napredovať. Poďme teda na ďalšie správy alebo ďalšie poznatky tohto daného marketu. Dno alebo indikátor, ktorý úplne presne, aspoň teda podľa tohto daného článku, identifikuje dno, hovorí o tom, že dno alebo cen, že Bitcoin by mal mať dno niekde pri tých hodnotách 15 600 dolárov, čiže MVRVZ skore. Ten nám zobrazuje práve to dané dno Bitcoinu, stále keď sme došli na tú spodnú úroveň, stále to bolo zaznamenané dno. Teda aspoň to popisuje takto daný článok, ale keď si tu napríklad otvoríte tento post, aj keď je to také, hej, tu na to boli úplne začiatky, čiže tu na to nemuselo príliš veľmi sedieť, ale čím ďalej, hej, čím tu prichádza aj väčší market, tým pádom tie dáta sú čistejšie a čistejšie, čiže toto by sme mohli teoreticky ignorovať, aj keď sme tu mali obdobie, kedy sme zišli oveľa nižšie. Dobre, tento Twitterový post je úplne vynikajúci, ktorý napísal Crypto Bullet, minimálne skrz toho, že sa niečo naučíme, aj keď som napísal na tento post, že nič nové sa to nenaučíme. Čiže average deviation from moving average 50, čiže priemerné vyklesanie od 50-ky moving average. Mám taký pocit, že je to na neviem akom čarte, na mesačnom? Áno, na mesačnom timeframe, čiže na mesačnom timeframe priemerné vyklesanie pod 50-kou je zhruba tých 25%, čo by nás ťahlo na tie hodnoty 16 000 dolárov. 14 000 dolárov je echo bublina alebo top v roku 2019. To je prakticky to dané zatvorenie, ako si môžete všimnúť. Ja kliknem na ten Twitterový post. Ako si môžete všimnúť, tak v roku 2019 my sme síce dosiahli top na hodnote zhruba nejakých 19 951 dolárov, no zatvorenie a otvorenie ďalšej sviečky bolo na hodnote necelých 16 000 alebo niečo okolo 14 500 dolárov, čiže to bolo zatvorenie sviečky, čo je oveľa signifikantnejšie a dôležitejšie ako takýto week, teda na mesačnej báze, keď sa o tom bavíme. Ďalej tu navidíme 12 200 dolárov je terajšia likvidačka pre Celsius. To by znamenalo ďalší odpredaj a veľmi silný progres smerom dole skrz toho, že Celsius má nejaké tie coiníky nakúpené, taký trošička väčší počet coinov nakúpených a viacerých coinov, nielen Bitcoinu. A potom 10 700 je hlavný horizontálny level prakticky nejakej bývalej rezistencie, ako si môžete všimnúť po tom danom prepade. To bola jednoznačná rezistencia, tá hodnota 10 700 dolárov, a následne prakticky keď sme prerazili túto danú hodnotu, otestovali sme 10 700 a následne sme sa odrazili a našli sme si nové all time high až na tých hodnotách necelých alebo cez 60 000 dolárov. Čiže myslím si, že tento Twitterový post určite poukazuje na zopár základných vecí, ktoré by sme mali vedieť, a následne sú to fakt, že myslím si, že vynikajúce hodnoty práve supportov. Čiže hlavne tá Celsius, tam keď by sme náhodou došli, neviem, že či by to spôsobilo obrovskú paniku. Čo spôsobuje ešte obrovskú paniku na markete zatiaľ, a to len a len vďaka tomu, že na to upozorňuje stále viac a viac ľudí, napríklad CEO z CryptoQuantu, nejdem ani jeho meno komoliť, lebo v kuse ho prirovnám k jednému diktátorovi v Koreji, tak rozpráva o tom, že peňaženky alebo teda veľryby, ktoré majú nakumulované Bitcoin a nepohli so svojou alebo teda nespravila sa žiadna transakcia práve na ich peňaženkách vyše 7 rokov, tak upozorňuje na to, že ak sa tieto veľryby zobudia, môže to byť obrovský problém pre market alebo obrovský stres pre market skrz toho, že tie peňaženky majú dosť veľkú
veľký počet bitcoinov na svojich peňaženkách, čiže veľké obnosy bitcoinov sú práve na týchto daných peňaženkách. Čo sa týka tých daných peňaženiek, tak realizovanú cenu nákupu mali zhruba pri hodnotách $358, čo je stále ešte 54x od pôvodnej ceny, na ktorej sme práve teraz. Zase tu na chcem podotknúť jednu vec, že pozrite sa, ak 7 rokov sa nepohli, to znamená, že aj po predchádzajúcom danom tope a následnom šialenom vyklesávaní sa nepohli, čiže stále sme od toho predchádzajúceho topu, hej, ako si môžete všimnúť na tomto danom twitterovom poste, ktorý sa mi stratil, hej, proste my sme tu mali top nejakých $19,000 a následné vyklesanie na hodnoty $3,300, $3,200 a aj tak sa nepohli tie dané peňaženky, čiže je dosť veľká pravdepodobnosť, že aj keď budeme padať cez tieto dané hodnoty, že sa nepohne. Hej, keď 7 rokov nepohli sa, keď nezobrali take profit a nebrali žiadny profit pri hodnotách $20,000, následné vyklesanie a aj tak sa nepohli, alebo nespravili sa žiadne transakcie na týchto daných peňaženkách, je dosť veľký predpoklad, že sa ani nepohnú práve teraz. A teda musíme držať palce a dúfajme, že sa to teda tak aj stane, lebo to môže byť fakt, že obrovský stres pre market a následné možné šialené vyklesania. Makro guru Paul, ten rozpráva o tom, že jediné, čo prežije túto danú recesiu a tento obrovský problém, sú práve kryptomeny a takisto aj technológie alebo technologický sektor, čo sa týka akciového marketu. On upozorňuje na to, že proste tá inflácia je fakt, že obrovská a je tu potenciálna alebo hrozí tu potenciálna recesia a proste výjsť tej danej recesie ani on nevidí, že ako by to malo prakticky, ako by sme mali prakticky výjsť tej danej recesie, keďže hovorí, že majú boomers, majú zopár možností zničiť dôchodkové hodnoty alebo infláciou narušené ročné výplaty dôchodkov alebo QE, čiže kvantitatívne uvoľňovanie do nekonečna. To kvantitatívne uvoľňovanie do nekonečna si nevieme nikto z nás predstaviť, ale hej, možno to bude jedna vec. Hlavne teda, keď sa pozriete na to predchádzajúce video, ktoré som robil práve dnes, kedy som upozorňoval aj na to, že koľko peňazí, fakt, že koľko peňazí oni natlačili do tohto daného systému a prakticky vytvorili bublinu v každom jednom markete. Dali nám zo pár, možno rokov, mesiacov krajšieho života a následne nás teraz zabijú do úplného, do úplnej zeme. Hej. Čiže prakticky stredná vrstva totálne vymiera a to spôsobuje obrovský problém. Čiže dúfajme, že Ropol sa nemýli, ale on je celkovo veľmi kryptopriazný vec, čiže či by som plne jemu veril, akože ja dúfam, že kryptomeny a technologický sektor úspeje. Myslím si, že je to jedna z tých možností, ktorá je zatiaľ teda úplne zmietaná zo stola, že by mohlo niečo nahradiť dolárovi, dolár ako taký, čo sa týka globálnej rezervy a možno práve Bitcoin by to mohol práve vyriešiť, ale či to tí tam ľudia, nechcem povedať, že tupci, ale tak hej, či to oni dovolia, hej, aby prakticky stratili kontrolu nad peniazmi a tým pádom aj možno nad svojim národom, či to niektorý štát z tých obrovských štátov Európska únia alebo vlád, hej, Európska únia a štáty v Európskej únii alebo Amerika, či to dovolia, nemyslím si. Oni skôr teda vyzerá to tak, že v Európe a možno teda aj v Amerike skôr teda vyzerá to tak, že idú presne tým štýlom, čo spravila Čína. A to nie je príliš veľmi pozitívna správa pre nás. Čo je ale pozitívna správa, aj keď nie je príliš veľmi realistická, že sa to schváli, mexická senátorka dala návrh zákona na schvaľovanie s tým, že ak ten zákon náhodou prejde, tak by mal byť, alebo taká presná definícia v tom návrhu zákona je, že Bitcoin by bol legálnym platidlom v Mexiku. A Mexiko je proste, má trošička viac ľudí, tá krajina je celkovo uznávaná krajina, čiže myslím si, hej, je to jednak aj obrovská ekonomika, ak by teda rátali všetky drogové kartely a ich peniaze, tak by to bola jedna z najväčších ekonomík sveta. Čiže Indira Kempis, tá predstavila návrh zákona. Nie je to prvé predstavenie jej návrhu zákona, aby prakticky implementovali Bitcoin ako legálne platidlo. Či to tam prejde, alebo nie, je to návrh a je veľmi malý predpoklad, že by to tam prešlo. Čiže uvidíme. Dúfajme, možno motika vystrelí, dúfajme, že to teda, ale hlavné je, že sú tu návrhy a stále tu máme stále viac a viac kryptopriaznivcov, aj napriek tomu, že tu máme takú situáciu, akú tu máme v tomto danom markete.
Dobre, čo je ďalšou pozitívnou správou je, že druhý najväčší výrobca elektriny v Amerike, spoločnosť Duke Energy, tá začína študovať Bitcoin a Bitcoin mining, aby to integrovali na svoj grid. Čiže vyzerá to tak, že ak prejdú všetkými skúškami, ak zistia, že či je to teda pre nich priaznivé alebo nie, keďže je to normálny biznis, tak by mohli začať ťažiť alebo mohli sprostredkovať nejaké to dátové centrum na prenájom niekomu. Čiže toto je ďalšia pozitívna správa pre CryptoMarket, že aj napriek tomu, že tu máme takú situáciu, ako máme viacero spoločností a hlavne teda aj tie energetické spoločnosti sa budú proste pozerať na to, aby využili čo najviac svojich možností, aby zarobili, aby oni zarábali čo najviac a možno práve ťažba Bitcoinu môže byť tá cesta, ako by mohli uspieť aj v ťažkých časoch. Dobre, ďalšia vynikajúca správa, a to musíme poďakovať Cointelegraphu, že spravil takýto report a spravil tu takúto krásnu mapku, kedy predstavil, že koľko používateľov vlastní Bitcoin, alebo koľko používateľov je v kryptomarkete. 300 miliónov kryptopoužívateľov svetovo v tomto danom markete je, alebo už má nejaké skúsenosti s kryptomarketom. A fakt, že veľké prekvapenie je, že aká obrovská je Ázia a práve preto tu máme taký ten, alebo mali sme taký ten obrovský prepad, aj čo sa týka ceny, aj čo sa týka dôvery v kryptomeny, práve keď Čína zbanovala kompletne Bitcoin ako taký, alebo teda zakázala skoro všetky aktivity, čo sa týka Bitcoinu v ich krajine. 160 miliónov z Ázie, čiže Rusko, Čína, ostatné krajiny, India, takisto India je obrovská. Čiže tam je asi najviac používateľov, teda Oceánia 1 milión, Amerika 28 miliónov, Európa 38 miliónov, ale ktoré krajiny sú úplne naj, alebo na ktoré by sme sa mali pozerať, je Južná Amerika a takisto aj Afrika. Hej, toto sú svetadeli, ktoré fakt, že môžu odštartovať ďalší bullrun a stále viac a viac projektov sa začína pozerať práve na tieto dané krajiny. Celkovo Južná Amerika a viacero latinskoamerických krajín je veľmi pozitívne naladená voči kryptomenám a dúfajme, že to tak v budúcnosti aj ostane. Afrika sa potrebuje naštartovať poriadnym tempom a myslím si, že tá môže v budúcnosti hrať veľkú rolu v tom, že či tento sektor narastie šialeným tempom alebo nie. Dobre, Tesla vyzerá to tak, že odpíše stratu na svojej Bitcoin investícii 440 miliónov dolárov, čiže aspoň je dobré, že môžu to takto odpisovať, neviem, či u nás sa to dá, alebo nie. Peter Schiff, hej, je to mimo krypta správa, ale Peter Schiff, ten, čo hejtuje takto kryptomarket ako blázon, proste nič mu nie je dobré, stará sa prakticky do všetkého, čo by nemal a vyzerá to tak, že sa nestará do tých vecí, čo by sa mal. Keďže on má, alebo teda vlastní jednu banku, tá sa volá Euro Pacific International Bank a vyzerá to tak, že je insolvent, že má mínus na svojom kapitále 1,3 milióna dolárov a to v priebehu roku 2020 a je vyšetrovaná regulátormi. Nech sa páči, tento pán, ktorý rozpráva tu na skémeroch, tak vyzerá to tak, že jeho vlastný podnik nie príliš úplne ideálne funguje. Dobre, a ešte jedna taká posledná správa, ktorá by vás mohla potešiť a ktorá by vás mohla zaujať aj následne aj dopomôcť. Coinbase pridali viacero altcoinov, konkrétne 70 altcoinov na svoju platformu a vyjadrili im support, čiže toto sú projekty, ktoré majú vyjadrenú podporu. Ešte som ani nečekoval, že či náhodou zažili nejaký boom, čo sa týka ceny, ale mám taký pocit, že Lux celkovo stúpalo, čiže tu na je 70 coinov, ktoré boli pridané, alebo ktoré sú pridávané a budú pridávané práve na Coinbase Custody a následne tým, že sú pridané na Coinbase Custody, dúfajme, že sa to dostanú aj na Coinbase.com ako takú a tie coiny poväčšine vtedy strieľajú, keď prídu na tú ich hlavnú platformu. Dobre, toto by boli správy na dnes. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli na toto dané video. Nezabudnite, lajkujte, šerujte, zdieľajte a všetko okolo toho proste pušujte ma kade tade. Nech tento kanál rastie a nech nezanikne v tomto danom bear markete. Ja sa s vami lúčim, prajem vám zatiaľ veľmi pekný deň. Čaute.